Poledne. Já jsem moc ráda, že se nám podařilo získat skvělou trenérku paměti Petru Hiltlovou. Zároveň je to vysokoškolská pedagožka, autorka knih o trénování paměti a s ostatním mě asi doplní. Petro, je to vaše. Ďakujem pekne za privítanie. Ja z tých pár minút, čo prebehli, zatiaľ môžem konštatovať, že sa tu zohrala pekná partia, 24-25 ľudí prítomných, že sú akční, pretože všetci dokážu takto šikovne pracovať aj s týmito komunikačnými platformami. Niektorí ste tu možno prvýkrát, tak ako ja. Pre niektorých som možno len ja prvá, ale už ste tu zažili nejakú zaujímavú prednášku, takže to pre vás úplne nové nebude, ale každopádne dúfam, že si spolu tú prezentáciu a aj tú hodinu náležite užijeme. Ja vám teraz kliknem na prezentáciu, takže tu budem s vami zdieľať a bude nás tá prezentácia počas celého toho dneška viesť. Takže tá už by vám mala nabehnúť a pomaličky by ste ju mali vidieť. Je tak? Máme ju tam? Ešte nabíhá, ešte sa loudá, ale už áno. Ešte sa jej nechce. Dnes tam tu bolo na mojom teplomeri ráno minus 16,5, tak možno, že aj zamrzlá. Už ji vidíme, akorát ji vidíme v neprezenčním módu. A ešte ju chceme dať od začiatku. A dáme takto, prezentácia od prvého snímku, od začiatku a môžeme ísť na to. Tak. Dámy ma už trošku predstavili. Moje meno je Petra Hiltlová, pracujem na Vysokej škole politických a spoločenských vied v Kutnej Hore. Je to súkromná vysoká škola, ktorá sa orientuje hlavne na bakalára v programe politológia, v dennom aj diaľkovom štúdiu, ale ponúkame podobné kurzy, aké absolvujete vy, či už dnes cez online formu alebo osobne. Ja mám na starosti aj tzv. Centrum celoživotného vzdelávania. To sú všetky tie kurzy, ktoré patria pod to ďalšie vzdelávanie, pokiaľ nechcete študovať klasickú vysokú školu. Mám štátnicu z oboru histórie, politológie, nemčiny aj pedagogiky, takže ako vždy hovorím vám zjednodušene, čo si vymyslím, to si aj odučím. Tak toto vyzerá u nás v škole, toto je naša budova rektorátu, sídlíme v rámci tzv. Toho GASKu, čiže tej galérie Stredočeského kraja, ak poznáte Kutnú Horu, možno ste niektorí aj blízky z Kutnej Hory. Takže v takejto historickej budove máme sídlo, takto vyzerajú naše školské záhrady a 100 metrov od nás je svetoznámy chrám svätej Barbory. Robím všetko to, čo k práci toho vysokoškolského pedagóga patrí, to znamená nie len tá priama výuka, ale aj rôzna organizácia kurzov alebo nejakých medzinárodných konferencií, účasť na takýchto platformách a podobne. Dneska vám budem hovoriť preto o trénovaní pamäti a mozgovom joggingu, nie len, že ma Ivetka Luxová oslovila na spoluprácu, ale preto, že sme aj kolegyne v rámci tzv. Českej spoločnosti pro trénování pamäti a mozgový jogging. Všade tam, kde uvidíte toto logo, vedzte, že sa jedná o spoločnosť, ktorá má za cieľ ako keby vychovávať alebo produkovať tzv. Trenérov pamäti, ktorí majú laickej odbornej verejnosti sprostredkovávať najnovšie poznatky z oblasti neurovied a ukazovať im, že tá hlava sa každým ďalším cvičením dá posunúť na lepšiu výkonnostnú úroveň. A to bola palba slovenčiny, ktorá sa teraz na vás vyvalila ako taká rýchla rieka. To preto, že pochádzam zo Slovenska, zo slovenskej Ilavy, ktorá leží iba 10 kilometrov od hraníc s Českou republikou. Ilavu možno poznáte ako mesto, v ktorom je jedno z najtvrdších väzení v bývalom Československu aj v súčasnom Slovensku. Preto vám každý Ilavan vždycky povie, že v Ilave je vždycky lepšie stáť ako sedieť. Slovenčinu dnes budete s dovolením počúvať celú hodinu, lebo zatiaľ stále fungujem na báze vysokoškolského zákona, ktorý hovorí, že slovenčina a čeština sú vo vzdelávacích procesoch brané ako rovnocenný jazyk. Keby vám ale náhodou niektoré z tých slovíčok robili problém, alebo by ste už si odvykli od tej slovenčiny, bolo by niečo pre vás
nezrozumiteľné, alebo by som bola na vás moc rýchla, tak prosím, hneď zapnite to tlačítko toho rozprávania a dajte mi najavo, že potrebujete preložiť alebo zbrzdiť. Celá prezentácia aj všetky úlohy, ktoré dnes spolu prejdeme, budú v češtine. Takže nemusíte sa báť, že by ste úplne nerozumeli, pretože ja dnes budem síce v pôvodnom znení, ale budem mať české titulky. Takže dúfam, že vyhoviem všetkým, ktorí budú potrebovať aj slovenčinu, aj češtinu. Čo nás dnes spolu čaká? Dnešný seminár dostal názov Kognitívny tréning v čase pandémie. Čiže povieme si niečo o tej teórii toho, prečo, ako mozog trénovať, čím je náš mozog ohrozený, zvlášť v tejto dobe. No a potom si prejdeme spolu aj pár aktívnych, akčných cvičení na to, aby sme ten mozog práve v tejto neradostnej dobe trošičku nabudili a oživili. Dáma na začiatku hneď hovorila, že ide na hory. Ako rada by som hneď sa pridala a vyštartovala tiež, pretože jedno z tých obmedzení, čo nás teraz trápia, je aj kvázi to obmedzenie pohybu. Dnes vám môžem slúbiť, že spolu prejdeme krížom, krážom nie len cez váš mozog a cez vaše myslenie, ale aj cez celú Českú republiku. Dnes máme na seba teda hodinku. Čo budete potrebovať, to sú dobré okuliare, aby ste videli aj na prezentáciu, prípadne na niečo, čo si budete písať, lebo pero a papier je tá ďalšia pomôcka, čo treba. V určitých momentoch ja budem veľmi rada za tú spätnú väzbu, pretože potrebujem hneď vedieť, ako reagujete na tie úlohy, ktoré nás tam spoločne budú čakať. Takže od toho individuálu, kedy ja teraz prednášam vám vždycky poviem a zapnite si prosím potom tie vaše mikrofóniky, aby sme sa vedeli počuť aj vidieť vzájomne. Keď uvidíte tento obrázok, ten mozog, ten fialový, taký žiariaci, nabudený, to bude značiť, že prechádzame vždycky z jednej úlohy do druhej, takže je to akási taká prechodová fáza. Tak, a to už máme za sebou taký ten úvod, čo potrebuje tá ľavá hemisféra vedieť, čo budeme, ako budeme robiť a tá pravá už je strašne zvedavá na ten konkrétny obsah. Takže jednej aj druhej dajme zadosť a povedzme si niečo o tom, akým spôsobom naše mozgy zasiahla globálna pandémia koronavíru, ktorá je naozaj bezprecedentná v tom, že to ľudstvo zasahuje na takých úrovniach a takým spôsobom, o ktorom sme v podstate nikdy ani nerozmýšľali, že by mohol nastať. Prvé obmedzenie pre naše vnímanie, pre naše mozgy nastáva vtedy, keď dochádza k tzv. Senzorickej deprivácii. To znamená, že naše zmysly sú oklieštené. Už len tým, že pri kontakte s okolitým svetom potrebujeme mať rúšku, tak dochádza k tomu, že ten čuch, prípadne aj chuťový vnem nám odíde. Pokiaľ ste tak odkázaní na okuliare, ako som ja, tak keď si nasadíte rúšku, ste už prakticky slepí, pretože sa vám zamlžia tie brýle a už nevidíte na to okolie vôbec. Tým pádom sa väčšina z nás môže cítiť neistá, napríklad aj pri chôdzi musíme byť viacej opatrní. Skrátka, zmysly hodne trpia práve v tej pandemickej dobe a sú to zmysly, ktorými čerpáme my informácie z okolitého sveta pre náš mozog. Tým pádom, ak sa vám niekedy zdá, že rozmýšľate nejako spomalene alebo ináč, necítite sa vonku úplne komfortne, je to práve preto, že tie zmysly sú hodne oklieštené. Zmenšil sa nám relatívne veľmi životný priestor. Ako ďaleko musíme byť od tej osoby, na koľkých metroch štvorcových sa môžeme pohybovať. Nemôžeme si len tak odskočiť do divadla, pretože práve máme chuť alebo bolo posledných pár lístkov. Väčšinou sa pohybujeme medzi tou kuchyňou a obývačkou a keď chceme ísť do cukrárne, tak vybrakujeme kastlík v kuchyni, kde máme sladkosti. Takže ten náš životný priestor dostal úplne iný rozmer a definíciu. To isté platí aj o tých našich sociálnych kontaktoch.
Ako dlho ste už neboli tak spontánne s niekým známym si sadnúť na kávičku, na dobrý sacherdort, alebo sa len prešli po meste, posedeli na lavičke, popozerali, čo je nové vo výkladoch v obchode. To samozrejme obmedzuje hodne aj naše emocionálne prežívanie. Keď sa chceme chrániť pred vírusom, mnohí z nás obmedzili kontakty aj so svojimi blízkymi, so svojou rodinou, aby sme sa vzájomne neohrozovali. Táto doba prináša možno viacej otázok, než odpovedí. Ten mozog to nemá rád, on by rád mal v niektorých veciach jasno a tým pádom bol aj na niečo pripravený, aby dopredu vedel reagovať. Zoberte si len situáciu dnešných dní, kedy ani sama vláda nevie, či a akým spôsobom môže vyhlásiť núdzový stav a či vôbec bude platný. Mnoho ľudí na toto reagujeme so strachom, bojíme sa toho, čo bude ďalej. Výskumy ukázali, že ten strach pomaly prechádza do niečoho ešte horšieho, do takej trvalej frustrácie a beznádeje, že sa to snáď hádam ani nemusí lepšiť. A pre mnohých z nás je potom ťažšie každý deň sám seba presviečať, aby sme tú náladu mali v pluse. To potom môže od nás chcieť aj určité nevedomky, určité neadekvátne reakcie. Mám známu, ktorá čakala v rade na pokladni a jeden pán si za ňou kýchol a ona z toho urobila obrovskú aféru, kedy ho už chcela linčovať, pretože v daný moment to pre ňu bolo absolútne nepriateľné. Prišla domov a úplne sa hanbila, že sa správala ako úplne agresívna žena, že takto na ňo vyšla, ale hold tie emócie ovládnuť v daný moment nedokázala. Prešli sme do online prostredia, čo je super, lebo aj vo vyššom veku sa zrazu ľudia naučili veľmi rýchlo a odborne zvládať mnohé informačné technológie, ale na druhú stranu, zvlášť pre tie mladšie generácie, keď sa deti, ktoré nie sú v škole, nemajú ako stretnúť so svojím kamarátom než cez tú obrazovku toho počítača. To znamená, že sú ohrození tzv. Digitálnou demenciou. To znamená, že mozog pracuje naozaj len na báze toho online systému a nezapája tie oblasti, ktoré by trebárs v tom osobnom kontakte v tom mozgu aktivizované boli. Niektorým z nás sa zmení navyknutý priebeh dňa. Jedna pani na začiatku v tom úvodnom rozhovore hovorila, že vo štvrtok ráno začínala trénovaním pamäti, potom bola yoga, potom nejaký záujmový kurz a zrazu to nie je. To znamená, že ten náš čas ako keby bežal úplne iným spôsobom. A možno aj vám sa stalo, že máte zrazu aj problémy so spánkom. Že spávate menej než predtým, že sa častejšie v noci budíte, alebo naopak, že zaspíte aj po obede, keď by ste to inak ani neriešili, alebo ste neboli zvyknutí. Ono je to preto, že máme aj narušené určitým spôsobom emocionálne vnímanie. Hodne z nás je depresívnych a akési to svetielko na konci tunela, to naše mentálne nastavenie už nevie nájsť alebo nevie, kde by ho hľadal. Skrátka, tá pandémia nastavila obrovské nároky na to naše mentálne zdravie a aj na tie naše kognitívne schopnosti. Kognitívnymi schopnosťami myslíme všetky tie poznávacie procesy nášho mozgu, ktorým ten mozog, ten okolitý svet uchopuje a spracováva. Ako by sme si mali teda tie naše mozgy v čase pandémie trénovať? No jednoducho nenechať ich zaháľať. Prečo? No lebo tých podnetov je menej. Ten mozog nie je taký flexibilný a pružný, ako bol za tých normálnych okolností, keď nám stačilo len sa prejsť za každým inou cestou do obchodu a niečo si tam, alebo na poštu, druhý deň zase za kamarátmi na kávu alebo na nejaký zaujímavý kurz. Toto všetko nám chýba. Čiže ten mozog ako keby trošku oploštiela. Takže my ho potrebujeme trošku zreparovať. My ho potrebujeme trošičku nabudiť. A čo všetko sa dá nabudiť tak, aby správne pracoval? Potrebujeme stimulovať naše zmysly. No tým, že trebárs nejdete na tú svoju obľúbenú kávu do kaviarne,
tak si len teraz vybavte tú vôňu toho prostredia, keď tam vojdete. Tá čerstvo umletá, zaliatá vaša obľúbená kávička. A ja vidím, že tu už niektorí kývete hlavou dám. Ten čerstvý zákusok, ktorý tam na vás v tej vitrínke čakal. Nejaká dobrá svieženka alebo parížská torta. Toto všetko sú veci, od ktorých sme sa ako keby odstrihli, lebo si ich nedoprajeme. Takže potrebujeme trénovať rozhodne naše zmysly. Potrebujeme, aby naše zmysly boli nabudené aj cez pozornosť a koncentráciu. Aby sme sa my vedeli dobre vždycky na veci sústrediť. Pretože keď sa mozog nesústredí, môže mať akokoľvek zapnuté zmysly, ale tá informácia sa k nemu nedostane. To je vtedy, keď napríklad čakáte na tlačovku, aby ste sa dozvedeli, čo nové zase v opatreniach nastane. Či už konečne bude to uvoľňovanie, alebo nebude. A tá tlačovka má byť o 4:30 v nedeľu po obede a už je 5 a ešte nie je a už je 5:30 a už je 6 hodín a váš mozog stráca koncentráciu a pozornosť a napokon sa tej informácie v rámci tej tlačovej besedy ani nemusíte dopátrať. Potrebujeme trénovať tzv. Autoregulačné mechanizmy. To je slovo, to je odborný termín. Viete, čo znamená? Je to jednoduché. Autoregulačným mechanizmom môžeme nazvať aj to, že ráno vstaneme, že sa prezlečieme z pyžamka do niečoho normálneho, že nebudeme raňajkovať v posteli, ale že si sadneme za stôl, že si tú kávu urobíme, že si každý deň navaríme. Skrátka to, čo chýba aj deťom, keď nechodia do tej školy. Čiže tá určitá pravidelnosť toho režimu, aby sme mentálne sa úplne nezvlčeli. Potrebujeme trénovať aj exekutívne funkcie. To sú tie vyššie funkcie nášho mozgu, ktoré sídlia v čelných hlavokoch a hovoria o tom, že či sa vieme dobre, rýchlo a adekvátne rozhodovať. Či myslíme presne a vhodne v danú situáciu. Kedy toto myslenie sa prejaví? No napríklad vtedy, keď vám zazvoní pri dverách niekto, kto vás začne presviečať o tom, že bude úžasné, keď prestúpite na jeho telefónneho operátora, lebo on má omnoho lepšie podmienky ako ten iný. Pokiaľ sú tie exekutívne funkcie dobre nabudené, tak si s ním viete poradiť. Ale sú ľudia, ktorí bez rozmyslu a bez váhania podpíšu, aj keby nečítali danú zmluvu. Budeme trénovať dnes tam spolu aj asociatívne myslenie. To je myslenie, kedy mozog reaguje na každý jeden podnet, ktorý prichádza z okolitého sveta tým, že si vybaví, či už niečo podobné, asociatívne o tomto podnete nevie. Prečo je to dobré práve teraz trénovať? No lebo tých podnetov máme ďaleko menej, ako sme mávali za normálnych okolností, takže si ich musíme trošku tým duševným tréningom dodať. Vizualizácia, čiže predstavivosť. Dámy, povedzme si, koľko ste už neboli v obchode. Nehovorím, že ste nejaké šopaholičky, že by ste potrebovali míňať nutne tie peniažky, ale že by ste len popásli oči, čo majú nové, kdejaké botičky, kabelečky alebo niečo pekné, čím by ste si maličkosťou urobili radosť. Takže aj toto nám hodne chýba a potrebujeme si to dodať. No a s tým súvisí aj priestorová predstavivosť a orientácia, pretože tie prirodzene trénujeme, keď sa pohybujeme medzi ľuďmi. Takže pokiaľ môžete na nejaké výlety aj v tejto dobe, rozhodne choďte a nezostávajte len zatvorené medzi 4 stenami. Budeme trénovať aj presnosť myslenia, aj rýchlosť myslenia. Rýchlosť myslenia to poznáte samé na sebe. Niekto vám niečo povie, teraz komunikujeme hodne cez telefóny alebo cez internet. A cez ten internet niekedy, keď píšete tie maily alebo SMS-ky, je tá komunikácia trochu plochejšia. Možno napíše človek niečo, čo ten druhý pochopí úplne ináč. A zrazu sa divíte, že
A ona sa na mňa nahnevala, veď ja som jej nič také nepovedala, ja som to tak nemyslela a ona je na niečo urazená. Takže aj tá rýchlosť toho myslenia a presnosť je veľmi dôležitá. Potom budeme trénovať tzv. Orientáciu v osobnej realite a ukotvenie tej osobnej reality. Väčšinou páni, niektorí môžu mať s tým problém, pretože tí sa pýtajú tých žien, prosím ťa, nevieš, kde mám tú modrú košelu? A tá dáma väčšinou odpovie, ale drahý, už 3 roky ti visí na tom istom vešiaku v skrini. A možno máte aj vy ten problém niekedy, že tie dni vám možno už splývajú, že pomaly ani neviete, koľkátého je, čo ste mali na sebe predvčerom a čo ste mali dobré včera na obed. S kým otvoriť zobák, ako sa ľudovo hovorí, no to sú komunikatívne schopnosti. Čiže vedieť sa porozprávať a nezostať celý deň len tichý alebo nadávať televízoru, ako som to ja robila minulý týždeň. No a potom k tomu trénovaniu pamäti treba aj trošku humoru a vtipu, aby ten náš život nebol úplne plochý a suchý. Takže toľko bola teória. Ešte vám ukážem, čo vlastne znamenajú tie exekutívne funkcie, aby ste vedeli, čo všetko tam patrí, ktoré sú dôležité pre to naše bežné fungovanie a ešte obrázok tých autoregulačných mechanizmov, medzi ktoré patrí aj určitá motivácia k činnosti. Čiže aby sme sa vždy vedeli treba pekne obliecť, aby sme boli ochotní sa prihlásiť aj na ten online kurz, aby sme úplne nespohodlneli a nerezignovali na všetko, čo nám predtým bolo bežné a príjemné. Tak. Teraz vidíte fialový mozoček, to znamená, že ideme do tej praktickej časti dnešnej hodiny a budete potrebovať to pero, papier a tie dobré okuliare, aby ste mohli adekvátne reagovať. Ja som vám vybrala úlohy, ktoré sa dajú riešiť bez toho, že by ste potrebovali mať vytlačené materiály priamo cez obrazov. Prvé, čo chcem, aby sme nabudili našu pozornosť. Pozrite prosím na krmítko, ktoré máte možno aj vy doma, na terase, na balkóne, na záhrade. A pozrite na tie dva obrázky a skúste nájsť všetky rozdiely medzi horným a dolným obrázkom. Naša cesta po Českej republike začína tým, že vyjdete na vlastný balkónik alebo krmítko. A keď budete tie rozdiely mať, buď si ich len poznačte niekde vedľa na ten papier, alebo prstom ukážte, ale kľudne si už teraz môžete zapnúť tie mikrofóniky, aby ste mi vy vedeli hlásiť tie chyby naživo a aby sme mali spolu rozhovor a spätnú väzbu. Tak já tam vidím na tom horním obrázku na té sněhové pokrývce je takový jakoby rampouch napravo a dole to není. Áno, horný obrázok rampoušiky 2, dolný obrázok 1. Viete v slovenčine, jak sa povie rampouch? Cencúl. Cencúl, výborne, dobre, pamätáte si. Na horním obrázku je vlnovka a dole není. Áno, tu je taká malá snehová vlna a dole nie je. Na horním obrázku má ten ptáček šedivý, takový jakoby ocásek, nebo co to je, a dole to nemá. Takový ten... Výborne. Správna odpoveď, hornému vtáčikovi ocásek ostal, dolnému umrzol a odpadol. Na horním obrázku má ptáček dlouhý ocásek a vpravo, nahoře a dole vpravo má krátký. Kratší. Ste všetky veľmi bystré dámy, výborne to vidíte, áno. Jeden chvostík dlhší, druhý kratší. Čo ďalej? Nahoře má tady takovou černou tečku a tady dole ji nemá. Áno, táto, možno je to lastovička nejaká, neviem. Tak túto na brúšku má puntíček a túto nemá. A dole ten ptáček, co sedí u toho zrní, tak mu tam chybí bílá tečka, nahoře ji má, dole ne, s oranžovým takovým... Na tom oranžovom vtáčikovi, čo sedí vľavo vpredu, tak ten má túto bielu škvrnku, a dole ju má oranžovú.
Ano. Já vidím ještě jednoho ptáčka. Ano. Vlevo dole, pro nás vlevo, tak má vidět křidílko, zatímco ten druhý nahoře ne. Áno, výborne. Ten, čo stojí pri tom ľavom stĺpiku, tak hore krídelko trčí a dole má zlomené. Ten zelený ptáček nahoře má bílou tečku a dole ji nemá. Správne, tuto hore má nejaký podbradníček a ten dole ju nemá. Ste výborné, chválim, pretože toto cvičenie je hodne zamerané na tzv. Detailnú pozornosť. Čiže ide o tie najmenšie nuancy, ktoré ste vy zvládli s prehľadom. Takéto cvičenie tej koncentrácie a pozornosti je vždycky dobré urobiť si vtedy, keď napríklad dlho čítate a už tretíkrát čítate ten istý odsek a stále neviete, o čom bol, ale tá kniha je super zaujímavá, len sa ako si neviete cez ňu pohnúť ďalej, urobte si takéto malé cvičenie a ten mozog sa za pár sekúnd takto naživí. Keď sme nabudili koncentráciu, v tom nasledujúcom cvičení nabudíme vaše zmysly. Nezabudnite, že sú to práve zmysly, ktoré otvárajú brány pre nové informácie, ktoré do nášho mozgu vstupujú. Pri takej klasickej zimnej prechádzke môžete vedome zapájať všetky zmysly. Skúste si predstaviť, že stojíte na brehu zamrznutého rybníka. Čo vnímate každými jednotlivými zmyslami? Čo tam môžete všetko vidieť? A zase kľudne komunikujte, popíšte mi, čo vnímate zrakom. Já vidím krásný západ slunce, který se leskne i v té hladině té vody. Výborne. Čo tam ešte môže byť? Teraz pracuje vaša fantázia. Nedržte sa len toho obrázku, čo tam máme ilustratívny, ale kľudne nechajte rozletieť tú svoju predstavivosť. Tuto žiadna odpoveď nie je zlá. Všechny stromy jsou obtěžkané sněhem. Áno. Já slyším děti, kteří tam bruslej. Děti bruslia, super. Já tam žádný děti nevidím. Nedržte sa obrázku. Predstavte si situáciu. Zamrzlá hladina rybníka jako zrcadlo a v něm se odráží západ slunce. Výborne. Aké vône môžete cítiť pri takom zamrznutom rybníku? Já tam slyším otužilce, jak si prochází kolem, kudy tam vlezou. To je pekné, to otužovanie je teraz hodne trendová záležitosť. Všetci sa otužujú. Ja som to ešte neskúsila, ale možno sa hodím do snehu. Čo ešte by ste mohli počuť? Hmatem, jakože je velikánská zima, brnějí mě prsty. Výborne. Nezabudnite, že hmat neznamená len cítiť rukou alebo prstami. My hmatom môžeme vnímať prakticky celým telom, lebo to je najväčší hmatový orgán, je naša koža. Takže tak, ako pani kolegyňa povedala, tie prsty omrzlé môže mať jak na rukách, tak na nohách. A křupání sněhu pod nohama? Áno. To je další pocit. Já cítím krásný, čerstvý ledový zvuk. Vzduch. Vzduch, čiže vám až tak do nosa ide ten ledový vzduch. Výborne. Já si tam lámu krásný krápníček, který je tam na kraji toho rybníčku, abych mohla ochutnat, jestli je ta voda slaná. Super, super. To cucanie toho rampouchu, to sme všetci robili ako deti, pravda. Možno aj teraz ešte niekedy zoberiete sneh a ochutnáte. Toto je vedomá aktivizácia zmyslov. Čím viacej zmyslov zapojím, tým lepšie si pamätám. Preto sa nám hodne do pamäti ukladajú aj tie situácie, ktoré sú s tými zmyslami nejakým spôsobom spojené viac než tie iné.
určite si vybavíte situáciu, kedy ste zažili nejakú obrovskú búrku napríklad. Prečo? Lebo tých zmyslových nemov tam bolo veľmi veľa prítomných naraz. Zmysly máme nabudené, pozornosť máme nabudenú. No tak sa pustíme spolu na výlet našim mozgom. Tento raz budete potrebovať pero a papier a budeme ten mozog nabudzovať aj čo sa rýchlosti týka, aj tzv. Orientácie v osobnej realite. Budete mať vždy 1 minútu na to, aby ste splnili to zadanie, ktoré uvidíte a ktoré vám aj ja poviem. Pripravené? Môžeme skúsiť. Ja vás vždy odštartujem aj ukončím. Takže pripravte sa a v priebehu 1 minúty napíšte alebo zavrite oči a nahlas vymenujte všetky predmety, ktoré máte uložené na kuchynskej linke. Môžu si vymenovať aj tí, čo majú vypnutý teraz zvuk, aby sme sa nerušili. 60 sekúnd plynie. Skontrolovať sa môžete každý sám. Myslím, že najlepšie sú na tom tí, čo majú tak vyupratované, že tam nemali nič. Ale myslím si, že väčšina z vás tam nejaké predmety určite mať bude. To je presne príklad cvičenia, kedy nie vždy vedome vnímame všetku realitu, ktorá je okolo nás, ale na nabudenie tej pozornosti a koncentrácie je to jedno z najideálnejších cvičení. Začneme ďalšiu 1 minútovku. Pripravte sa, pozor, napíšte, čo všetko sa môže skúšať alebo vyskúšať. Top. Čo všetko by ste mohli vyskúšať? Povedzte mi. Cvičenie. Čo ešte? Nové boty. Áno. Recept. Výborne. Jestli funguje kávovar. Či funguje kávovar, je dobrá skúška, áno. Mixér. Vyskoušet mixér. Mixér, áno. Tvrdost ledu na rybníku. Tvrdosť ľadu na rybníku. Niekedy sa to dá vyskúšať, ale iba raz. Nebo zkoušet, jestli když se předkloním, došáhnu rukama až na špičky chodidel. A dosiahnete, pani Hanka? Dosiahnete? No, ano. Tak máte 1 s hviezdičkou. Skúsiť připojení na internet. Áno, výborne. Som rada, že zatiaľ nepadli také klasické, ako treba. Skúsiť, jestli by nedošel manžel nakoupit. To je dobrá skúška. Vidím, že nemáte vôbec klasické štandardné nápady, ale naopak počúvam veľa krásnych kreatívnych odpovedí. Poďme na 3. minútovku. Koľko metrov v priebehu tej minúty si pomyslíte a povedzte, delí vaše bydlisko a najbližšiu drogériu, školu, optiku, posed, námestie, cukráreň, hasičskú zbrojnicu, futbalové ihrisko, predajňu nábytku a výťah. Tak. Nebudem počúvať tie metre, pretože to budete mať každý iné. Ale išlo mi v tomto cvičení o to, aby ste aj v tom krátkom časovom okamihu dokázali aj s tou priestorovou pamäťou a s tou svojou vlastnou osobnou realitou účinne a efektívne pracovať. Ideme na ďalšiu úlohu. Vymenujte v priebehu 1 minúty čo najviac značiek kozmetiky. Štart!
Apiko. Áno. Avon. Áno. Dermako. AB. Kosmetika. Kosmetika. Nivea. Bione. Rior. Áno, super. Chanel. Coco Chanel. Áno. AB. Yves Rocher. Áno. Astra. Nivea. Astrid, Nivea, výborne. Indulona. Indulona, česká klasika. Elida. Helda, super. Elida. AB. Dámy, hovoríte jak reklamná kampaň. Výborné ste. Super. Máme hotovo. Vidíte, že sme prešli zase v mozgu úplne iný okruh tej reality, než doposiaľ. Tak mu dáme zase zabrať a ideme na poslednú jednominútovú úlohu. V priebehu 1 minúty si vybavte, kde máte odložené kolo, kde máte vianočné sviečočky, kde v byte držíte igelitové sáčky, kde máte uložený cestovný pas, kde účty za telefón, ak máte, kde máte misu na polievku, kam ukladáte leštidlo na topánky, kam obves, alebo to už vidím, že to mám slovenskú chybu, pravda? Asi by malo byť po česky obínadlo, že jo? A je aj obvaz? Je aj obvaz? Áno. Prosím vás, toto mi hláste, lebo tá čeština je pre mňa stále cudzí jazyk, takže keď mi tam nájdete chybu, máte ešte lepší bonus. Váš mozog pracuje ešte lepšie než môj. Zubná pasta a hnojivo na kvety. Toto je úloha, kde aj ukotvujeme tú osobnú realitu, čiže vedieť sa zorientovať v tej svojej bezprostrednej realite. A keď vieme už, čo všetko máme, tak sa môžeme vybrať na ten výlet po Českej republike. Takže poďme spolu krížom, krážom Českou republikou. Poznáte, dámy, také tie slepé mapy? Niektorí kývajú hlavou a hovoria si, Ježiš Mária, toto mi nikdy nešlo, to bude zase ostuda. No, je to jednoducho preto, že dámy nie sú také zdatné v tej priestorovej orientácii, je to väčšinou doména mužov. Predpokladá sa, že je to vývojová záležitosť, že keď ten muž išiel na ten lov z tej jaskyne, tak potreboval mať ten mozog vycvičený takým spôsobom, aby išiel a dokázal sa aj vrátiť. Kdežto väčšinou tie ženy, zberačky, tie plody zberali v okolí toho bydliska, takže tá priestorová pamäť až taká v úvodzovkách trénovaná nebola. Nebojte sa, ja na vás budem dobrá, vždycky vám okrem toho puntíku na tej mape dám aj 3 možnosti. Takže ktoré zo západočeských miest značí tá malá bodečka na konci mapy? Typujte. Niekto kričí Tachov. Niekto Cheb. Je niekto za Domažlice? Ne. Ne. Tak tí, čo kričali alebo mysleli Tachov, majú správne. Poďme na druhý koniec republiky. Kde sme? V Liberci, Jablonci alebo Trutnove? Trutnov. To bolo pomerne jednoznačné. Tam ste hneď vedeli. Ideme na Južnú Moravu. Kde sme? V Hradišti Uherskom, v Hodoníne či v Břeclavi? Břeclav, tí, čo chodia treba s vlakom na Viedeň alebo na Bratislavu, tak to je ten dopravný úzol Břeclav. Ideme na sever Moravy a kam zacielíme? Do Bruntálu, Opavy či Karvinej? Bruntál.
Opava. Prvý typ. Bruntál, druhý Opava. Tak Opava možná. Tak bruntálisti mali pravdu. Jo, hurá. No. Teďka, ktoré juhočeské mesto by ste našli na tomto puntiku? Jindřichův Hradec. Jindřichův Hradec, no. Aha. Jindřichov Hradečáci kričia a vedia. Keď veľká bodečka je Praha, čo je potom tá malá na tomto obrázku? Benešov. Příbram a Beroun jeden bod, Benešov viacej, ale uvidíme, je to Beroun. Myslím, že Benešov by bol viacej od Prahy východne, juhovýchodne. Tak, keď veľká je Brno, čo je tá malá tečička? Telč? Třebíč. Lansko. Lansko. Tak uvidíme. Tí, čo kričali Třebíč, tak majú správne. Veľký je Olomouc a malý puntík je? Prostějov. Tam ste sa zhodli, väčšina, a máte pravdu. Ešte chcem povedať, že nebojte sa toho, keď netrafíte správne alebo uvediete nesprávnu odpoveď. Pre nás je čo podstatné, že tú hlavu namáhame. Nie je to, koľko bodov bude správna odpoveď, ale to, že ju prinútime premýšľať. Veľké sú Pardubice. Čo to je malé tečičky? Havlíčkův Brod. A nemáme ho ani v ponuke a hneď by ste tam rada išli. Ústí nad Orlicí. Ústí nad Orlicí. Je toto Ústí, ja tadiaľ zajtra pôjdem vlakom smerom do Ilavy. Budem na vás myslieť a budem vám kývať, že ste to určili správne. A jak vás pustí přes hranice? To ešte neviem, ale prebijem sa. Kroměříž, Hradiště alebo Vsetín? Uherské Hradiště. Vsetín. Uherské Hradiště ste kričali, dobre, super. Takže po cestovanú máme Českú republiku krížom krážom a vyskúšame si zapojiť do toho cestovania aj tzv. Vizualizáciu. Zrak je ten zmysel, na ktorý sa spoliehame prakticky najviac zo všetkých zmyslov. Hneď v závese je sluch a potom tie ostatné zmysly. Budete poznať len podľa obrázku, o ktoré krajské mesto Českej republiky sa jedná. Alebo sídlo kraja. Tohle je Praha. Praha, ale ona je naschvál nasnímaná, tie Hradčany z trošku iného úhlu, aby vás to pomýlilo a není jeden človek, čo by nepovedal iný názor. Tak. Čo tu? Ústí nad Labem. Poviem vám, že toto mesto je hodne typické svojou architektúrou. Zlín, výborne, bývalý Gottwaldov a predtým zase Zlín. Tá baťovská architektúra tehlová, riešený podľa systému tých amerických miest do tej osy štvorcovej, to je Zlín. Ostravu hodne poznáte, lebo tiež tá architektúra je ikonická pre toto mesto, výborne. Myslím, že ani tieto dve dominanty jedného mesta. Tak. Jak radi by sme možno tam išli na túru alebo na lyžovačku. Čo poviete? České Budějovice. Super. To z tej lyžovačky by sme išli do Budějovic na dobré čapované pivko. Karlovy Vary. No ste výborné, viete hneď. V Karlových Varoch by sme si po tom dobrom pivku v Budejoviciach dali dobrú becherovku. Kutná Hora není krajské mesto. Pozrite do šuplíčku v mozgu, kde máte uložené krajské mestá. Olomouc. Není to ani Olomouc. Plzeň. A není sme ani v Plzni.
Brno. Poďte na Moravu. Brno. Brno, áno, už to počujem, to je ono. Tak tohle je Plzeň. Správne hovoríte, tohle je Plzeň. Plzeňské námestie, v strede chrám svätého Bartolomeja a jedna z tých 4 riečok, čo Plzeň obtekajú, tak je tam. Pardubice. Nie sú to Pardubice. Tak Hradec Králové. Ani jeho kamarát Hradec. Ale je to mesto, ktoré má najväčšie námestie v Českej republike. Kroměříž. Vysoké Mýto. Olomouc. Kroměříž. Ani jedno zatiaľ nebolo správne. Vysoké Mýto má největší náměstí v České republice. A ja som počula, že toto. Tak to potom jsou Budějice, ale není to pravda. Budějovice už sme mali, takže aj vylúčovacia metóda vám povie, že to musí byť niečo iné. Ešte vám poradím, že miestni architekti to námestie sprasili tým, že do stredu dali taký hnusný, kockatý obchodný dom. Jihlava. A už viete, že je to Jihlava. Ja som ho schválne nezabrala, lebo je tak hrozný, že radšej fotiť z neho, než na neho. Ale největší náměstí je ve Vysokém Mýtě. Hovoríte, že Mýto. No ja si poznačím a pozriem, jak to je, aby sme si na budúce povedali. No, ale my máme jenom krajské města, že jo? Ústí. Stále sme v krajských mestách. Ústí. Áno, to už Labe opúšťa Českú Ve Vysokém Mýtě je republiku. ale největší čtvercový náměstí, nikoliv obecně. Aha, tak pardon. Tak už sme zase múdrejší. Dobre, ďakujeme. Čo tu? Hradec Králové. Áno, tí, čo majú dobrú pozornosť, tak v ľavom dolnom rožku si Je to to mohli napsaný. prečítať. Áno, to je ono. Olomouc s tým známym morovým stĺpom a s tým orlojom. Tam nešli. Tak v ktorom tom krajskom meste sme ešte neboli? No, v Pardubicích, ale... Máte recht, v Pardubicích. Na Perník sme ešte neboli. Zmocneme aj ten. Super, ide vám to ako po masle, takže žiadny nádych, žiadny výdych, ideme hneď na ďalšie cvičenie. Spoznáte názvy týchto krajských miest podľa hlavolamov, ktoré sú tu ukryté? Plzeň. Áno, jak sme na to prišli? Plzeň. PL a ň. PL je urobené z ň. Áno. Tuto máte nejaký kompasík. Poznáš to? Tuto máte nejaké jedno písmenko v druhom. Čiže môžeme ho čítať ako? Ava. Ava. Čiže vieme, že na konci bude Ava. Tak Bratislava. Není to krajské mesto. České krajské mesto. Aha, tak Ostrava. A tam je D. Tam je D. Pak to je Ostrava normálne. Takže ten východ, na ktorý smeruje tá šipka, je Ost. Lebo je tam D, čiže nemecky. Deutsch. Aha. Priemer je R a Ava ste uhádli dobre. Skvelé. Tak to je vždycky zlakaný. A už som to počula. Brno, áno. Brno. Chemická značka brómu je BR a áno, tam máme už hotové. Áno, povieme iným spôsobom aj no, čiže Brno. Kroměříž. Není krajské mesto. Karlovy Vary. Karlovy Vary, áno. Karlovy Vary. K mám. 100 metrov štvorcových je R. Lo, V, I. A V, A, RI. Čiže také tie slovné hračky ešte s iným typom myslenia tam máte. Stále sme v krajských mestách.
Praha. Tá šipka ukazuje na prach dverí, ktoré sa volajú A. Ústí nad Labem. Výborne. 9 plus 1 sú ústí a je to nad, lab a 1000 latinský je M. Liberec. Zlín. Zlí je postavené N, čiže Zlín. Podobne, ak sme mali tu Plzeň, tak to je taký typ toho hlavolamu. Jihlava. Super. Keď už ste vyriešili Ostravu, tak ste vyriešili krásne aj Jihlavu. Na jih nám smeruje šipka, L latinský je 50 a A v A je Ava. Jihlava. Plzeň zase, nebo ne? P? Fosfor latinský je P. 100 metrov štvorcových je čiže pár Pardubice. To je ono. Pardubice. Super. Hradec Králové. Áno, stolní hra, ktorá sa volá dec, čiže hradec. A toto je figurka zo šachu, čiže král. A O je vložené v E, čiže hradec, králové. Vidím, že vás nič nezastaví, idete výborne. Stále Liberec. Lítium je li, púlnohy je bérec a už tam máte celý liberec. Perfektné. Pýtam sa administrátorov, keď potiahneme 5 minút, môžeme? Môžeme. Dobre. Tak. Pohrajme sa ešte s ďalšími libústkami, čo sa tých krajských miest týkajú. Budete vedieť, aký je pôvod ich názvov a znova dostanete pár možností a je na vašich znalostiach, dlhodobej pamäti, ale aj sedliackom rozume, odhade a fantázii vybrať si, ktorá z tých odpovedí sa vám najviac páči. Tak čo myslíte? Je Brno odvodené podľa nemeckého slova Brune, alebo zo staroslovanského slova Brn, alebo to znamená pokeltsky drak? To je správne. Každý budete mať iný názor, lebo je jasné, že každému z vás sa bude páčiť niečo iné, ale hovorí sa, že Brno je nesprávne vykladané z toho keltského alebo germánskeho pôvodu, ale ten pôvod má byť staroslovanský, čiže v Brne mali veľa blata a hliny, takže Brnu po staroslovansky. Aha. Ideme do Břeclavy. Myslíte, že je preto pomenovaná, že spájala poľskú Bratislav obchodnou cestou? Alebo ju založil knieža Břetislav? Alebo to bola nemanželská dcéra Václava III. Bréca, ktorá ho dostala ako meno? Ačko? Aby sa to řekla za A. Hovoríte, že A? Chce líbí C. Vám sa líbí C, nech dostane chudinka nemanželská aspoň veno, keď už nič, áno. Niekto zás by bol, že si to pomenoval podľa seba zakladateľ a ty ste mali pravdu. Takže Břetislav ako pohraničné opevnenie pomenoval mesto, ktoré takýmto spôsobom vzniklo. Čo tie Budejice, ako to hovoria Budejovičáci? Pomenované sú po bajných ochrancoch mesta, po Vítkovci zvanom Budivoj, alebo po výroku Přemysla Otakara II., ktorý pri založení Zlatej koruny povedal, že tých kláštorov, ktoré založí, bude víc. Po Budivojovi. Po Budivojovi. Tak Budejovice, naozaj Budivoj von Rosenberg, Vítkovec Budivoj im mal dať takisto svoje meno. Akože keď sme len pri tom, viete, podľa čoho je pomenovaná Ilava?
Ještě s těm Budějcím, tam to Budějzích, to je omyl, nebo jinak je Budějcích, se říká? Budějcích, ne? To Ačko, jak bylo napsáno, to po Budějzích, bajných ochránci. Áno, to je schválně, tak mali být ty bajní ochránci pomenovávaní. Jo, protože my říkáme Budějce. Áno, Budějovičáci to tak čudně zkracují. Jste Budějovická, ano? Jasně. Tak, pozdravuj. Děkuju. Havířov získal podľa čoho svoje meno? Za A. A Cčko k tomu. A Cčko k tomu. Vy ste zbehlé, vy sa nezdáte. Jasné, je to jedno z najmladších miest v Českej republike, založené 55 a mohlo sa vraj volať aj Horníko. Aha. To je něco. Takže Havířov je pekné pomenovanie. Peťka, čo taký Havlbrod? Karel Havlíček Borovský, alebo Havlíček Zajíc z Jenštejna, alebo je to brod cez rieku Sázavu, ktorý bol položený pri Havlíčkovom mlyne. A. Je to po A. A samozřejmě. Německý Brod a po Havlíčkovi přeměnováno na Havlíčkův Brod. Ano. Výborne, viete všetko, celú genealógiu pomenovania toho mesta, správne. Čo tie Klatovy? Asi za A. Šumavské hvozdy hovoríte. Kto je za ríšskú kliatbu? Já bych dala Cčko. A kto je na Vladyku Klata? Cčko po Vladykovi. Je to Vladyka, ktorý v 13. storočí poblíž tej osady nechal Přemysl Otakár II. Vybudovať mesto kráľovské. Čo Kutná Hora? Podle kutání stříbra. Dokonca dve odpovede sú správne, pretože jedna legenda hovorí, že je to tak, ako ste správne kričali vy, podľa toho kutania tej rudy, a iní hovoria, že je to podľa mnícha, ktorý ohlásil nález toho striebra svojou kutnou a išiel potom do kláštora. Teraz mi došlo, že keď to označil kutnou, tak asi behal holatý potom do toho kláštora. História má zaujímavé prvky v sebe. Tak. Čo Liberec? Nemčina, angličtina alebo obroditeľ? Ačko. Reichenberg. Je pravda, že nemecký názov Liberca je Reichenberg, čiže bohatá hora. A s komoleninou stredovekej nemčiny Reichenberg, Riberg, Liberg a následne Liberec. Tak vidíte, ako etymologicky sa to môže meniť. Poďme na sever Moravy, do Ostravy. Riečka, nemecké slovíčko východ, čiže ost, alebo staročeské slovo ostrva, ktoré označuje kmene slúžiace ako rebríky. To nejméně pravděpodobný, tak ne, podle Ostravice, jo. Ale tí, čo si myslíte, že tá Ostrva tam niečo hrá, oni sami Ostraváci to občas hovoria, ale vraj nedajú dopustiť na tú riečku Ostravicu, takže to by mal byť ten najpôvodnejší názov. No a poďme aj do Prahy, nemôžeme ju obísť. Na B. Na B, ano. Ano. A vraj je tu aj jedna teória, kde jazykovedci hovoria, že Praha bola vyprahlá, pretože bola uprostred Českej kotliny suchým miestom, takže jak Bčko, tak Cčko by mohli byť správne. Nevím, všude píšou to Bčko. To Bčko je obvyklejšie, rozhodne máte pravdu. Čo Táboriti? Ačko. Husiti. Kto kričí husitov, má pravdu, ale prapôvodný význam aj pre tých husitov to malo ešte v dnešnom izraelskom biblickej hory Tábor, odkiaľ to oni prevzali tiež.
Trhové sviny sa mi veľmi vždy páčilo, to je jedno z takých najírečitejších, ľúbozvučných českých mien. Tak Konrad zo Schweinfurtu, dobytok alebo trhy, ktoré sa tu konali. Asi ten Schweinfurt, protože to je přechod, ten Brod je to vlastně, Vepšový Brod. Vepšový Brod. No a tuto hovoria, trhoví sviňáci hovoria, že vraj C-čko. Sú to tie pravidelné trhy, ktoré od Jageloncov mohli 2-krát za rok teda poriadať. A zrejme nejaký tí švajnic alebo svinic tam majú prsty. Super. Túto ja si dovolím preskočiť, aspoň nám niečo ostane na budúce. No a keďže s humorom a vtipom nám to dneska naozaj išlo a odsýpalo jedna radosť, tak aspoň jeden malý humor a vtip na záver. To je dosť pravd Čechu, že už deš. Mám z toho čekání mravence v noveze. Myslím, že by to tady šlo, ne? Myslím, že pán sedí na řípu, pozoruje krásnu okolitú krajinu, možno toho času krásne zasneženú. Pre vás každopádne, neviem, jak to ušlo, ale ušlo to báječne, aspoň mne. Dúfam, že aj vám bolo aspoň tak milo, akčne a príjemne. A hlavne, že ste aj pri takýchto veciach dokázali nabudiť, oživiť a pocvičiť tú svoju hlavu. Takže aj takto môže vyzerať, ďakujem, aj takto môže vyzerať tzv. Ten kognitívny tréning, čiže tréning tých poznávacích schopností mozgu, kde precvičíme všetko, čo sa dá. Pozornosť, koncentráciu, pamäť, dlhodobú, krátkodobú, vedomosti, ktoré máme uložené v tej pamäti, do ktorej sa ukladá učením, osobnou skúsenosťou, pretože ste mohli byť v tých mestách a poznáte to naživo. Že ste nechali potrénovať ľavú mozgovú hemisféru, ktorá je zodpovedná za logické myslenie a presnosť, ale aj tú pravú, kde ste si mohli precvičiť tie zmysly. Takže myslím, že dostal váš mozog teraz zabrať, poriadne sa napite, pretože mozog potrebuje tekutiny a dajte si aj niečo dobrého a sladkého za dnešok, lebo už teraz dopredu to máte spálené a určite si tú dobrú kvalitnú čokoládku ten váš mozog rozhodne zaslúži. Kto bude chcieť túto ešte kontakty? Děkujem. Tak Petro, u nás se tleská takhle. A dámy, vidíte, že jsem vám nelhala, že jsem vám slibovala a že to bude úžasné a bylo. Děkujeme moc. Děkujeme moc. Děkujem. Ďakujem a keď sa bude dať, budem sa tešiť zase niekedy na budúce. Všetko dobre, nech sa vám darí, nech sa máte dobre, nech myslíte pozitívne a testy máte negatívne. Děkujem. Já mám jistě negativní test, protože když jsem v Třeboni, tak jsem se musela nechat otestovat, aby mě sem pustili. Fíha, a tak o to viac dobre, že ste takto. Jsem tady na 10 dní na léčení, no.